Sú toto správy na 27. májový deň roku 2020. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 49-ročného JM z podozrenia, že vydieral peniaze. Je totiž podozrivý z toho, že na meno dlhu v hodnote 250 eur od 42-ročného spoluobčana zobral úver vo výške 600 eur, vozidlo značky Renault a žiadal ešte 1640 eur. Podozrivý sa nachádza vo vyšetrovacej väzbe a po 48 hodinách pôjde na výsluch do základnej verejnej prokuratúry v Starej Pazove. Minister zahraničia Srbska Ivica Dačić vyhlásil, že sa Srbsko nezaoberá hegemóniou v Čiernej hore a v tomto smere naša krajina vôbec ani neuvažuje. Čierna hora si o sebe myslí, že je historicky veľmi významná. Najpodstatnejšou otázkou je to, či Srbi a Čiernohorci budú spolupracovať alebo bojovať. Vyhlásil Dačić pre televíziu Prvá a dodal, že momentálne správanie sa Čiernej hory môže rezultovať aj výtržnosťami. Komentujúc rozhodnutie, že Čierna hora otvorí hranice pre jednotlivé krajiny, medzi ktorými nie je Srbsko, Dačić vyhlásil, že tohto roku v Čiernej hore v každom prípade bude menej turistov zo Srbska. Podľa najnovších údajov zverejnených dnes, za posledných 24 hodín jedna osoba zomrela následkom ochorenia COVID-19 a pribudlo 48 nových nakazených. Otestovali úhrne 5714 vzoriek. Krízový štáb, ktorým predsedala premiérka Anna Brnabičová, jednohlasne rozhodol, aby sa uvoľnili opatrenia v súlade s chvíľkovou epidemiologickou situáciou. Od 1. júna totiž na športových udalostiach na otvorenom priestore bude povolené obecenstvo s metrovou vzdialenosťou, ako aj zoskupovanie do 1000 osôb na otvorenom. Zoran Djordjevič, minister práce, zamestnávania, bojovníckych a sociálnych otázok a Igor Jurič, zakladateľ fondácie Tijana Juričová, pri príležitosti Medzinárodného dňa nezvestných detí navštívili náhradnú rodinu v Starej Pazove, ktorá je príkladom starostlivosti o deti. V rodine Medveďovej sa pestúnstvom zaoberajú už 12 rokov a okrem svojich troch biologických detí domov poskytli ešte 20. Tri pestúnske deti sú však u nich od prvého dňa, keď sa rozhodli byť pestúnmi, o čom Tania vždy hovorí s úsmevom. Je šťastná, keď vie, že vidí, že umožnila niekomu pekné detstvo a darovala lásku. Igor Jurič považuje, že táto rodina môže byť príkladom, ako treba vychovávať deti a starať sa o ne. A minister Zoran Djordjevič, ktorý považuje, že je rodina základnou bunkou spoločnosti, hovoril o uznesenej stratégii o prevencii násilia nad deťmi. V staropazovskej obci je momentálne 42 pestúnskych rodín. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha včera navštívil dom Matice Slovenskej v Srbsku v Bárskom Petrovci, kde sa stretol s jej predsedom Jánom Brtkom. Pri tej príležitosti veľvyslanec Rosocha odovzdal aj finančnú pomoc tunajšej slovenskej inštitúcii. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha svoju diplomatickú misiu v našom štáte začal upevňovaním tradičných priateľských vzťahov oboch krajín. V ťažkej ekonomickej situácii vyvolanej vírusom COVID-19, s ktorou zápasí celý svet, ekonomický aspekt je veľmi dôležitý pre rozvoj ďalších bilaterálnych vzťahov. Ako pomoc v boji proti tomuto neviditeľnému nepriateľovi, slovenský diplomat už odovzdal dve významné finančné donácie. Mestu Nový Sad a Univerzitnej detskej nemocnici Tiršova v Belehrade. Tretia donácia je určená pre slovenskú komunitu vo Vojvodine. Symbolický šek veľvyslanec Rosocha odovzdal do rúk predsedovi Matice Slovenskej Jánovi Brtkovi. Dnes som tu pri príležitosti, kedy som mal možnosť odovzdať symbolický šek na sumu 20 000 eur. A symbolický šek, ktorý odovzdávam ktorý som už odovzdal ako najvyšší predstaviteľ Slovenskej republiky v Srbsku, ako zástupca ministerstva zahraničných vecí, ako zástupca svojho ministra Ivana Korčoka. Šek, ktorý je alebo peniaze, ktoré s týmto šekom súvisia, ktoré sú zamerané alebo zacielené na boj proti nepriateľovi,
na boj proti nepriateľovi, ktorý je, dovolím si povedať, zákerný, neviditeľný, ktorý je ešte veľmi nepoznaný. A verím na druhej strane, že ten obnos peňazí, ktorý som mal tú česť odovzdať, pomôže toho nepriateľa v blízkej alebo v neskoršej budúcnosti zdolať. Spomenuté finančné prostriedky sú darom v rámci oficiálnej slovenskej rozvojovej pomoci Slovak Aid, ktorú realizuje Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Táto donácia je súčasťou širšej podpory Slovenska Srbsku. Veľvyslanec Rosocha vyjadril presvedčenie, že toto nie je posledný krát, ako Slovensko takouto formou prejavuje svoju prepojenosť so svojimi krajanmi vo Vojvodine. V staropazovskej obci je momentálne bez zamestnania 1500 osôb, čo porovnávajúc s počtom obyvateľov ukazuje na jedno z najmenších percent nezamestnanosti v Srbsku. Veľký počet tak domácich, ako aj zahraničných spoločností si práve medzi dvomi najväčšími mestami v krajine vybudoval svoje prevádzky a zamestnal veľký počet ľudí nie iba z tohto prostredia, ale aj z okolitých miest a obcí. Vkladanie do cestnej, komunálnej a športovej infraštruktúry, úprava ulíc, tiež peších a bicyklistických dráh, spájanie dvoch diaľníc E70 a E75 s cestou mimo sídlisk od uzla Nová Pazova do uzla v Krneševciach sú len niektoré z významných vkladaní v následovnom období, povedal predseda obce Ďorđe Radinovič. Obecná organizácia Červeného kríža v Starej Pazove v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny oznamujú, že vo štvrtok 28. mája sa bude konať dobrovoľná akcia darovania krvi v Starej Pazove, a to pred budovou obce v mobilnom odbernom vozidle. Akcia potrvá od 8. do 14. hodiny. Meteorológovia na zajtra vo Vojvodine ohlasujú premenlivé počasie s občasným krátkotrvajúcim dažďom či lokálnymi lejakmi. Fúkať bude mierny severný a severozápadný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpetí 7 až 10 stupňov, kým maximálna denná dosiahne 19 stupňov Celzia. Premenlivá oblačnosť a nestabilné počasie vo Vojvodine zotrvá aj v piatok a čerstvo bude aj počas víkendu s dennou teplotou okolo 20 stupňov Celzia. Predpoveďou počasia tieto dnešné správy končíme a vám za pozornosť ďakujeme.